Vítajte, milí priatelia. No a vypočujte si horoskopy na obdobie od 13. do 19. januára. Afirmácia na aktuálny týždeň znie takto: konám dobro a tak dobro aj priťahujem. No a teraz sa už pozrime, čo je pripravené pre jednotlivé znamenia zvieratníka. Začíname baranmi. Láska a vzťahy. Vychutnávate si hojnosť, aj tú citovú. Dôvod: v ostatných týždňoch ste spravili viaceré skvelé rozhodnutia. Nezabudnite si poďakovať. Práca, kariéra, financie. Na materiálnej báze ste ako kráľ alebo kráľovná. Darí sa vám vo všetkom, do čoho sa pustíte. Zdravotný stav. Nezanedbávajte pohybové činnosti, aj keď je zima. Bíci. Láska a vzťahy. Ak máte deti alebo vnúčatá, viac sa s nimi zhovárajte. Chýba im dialóg a často sa cítia sami. Práca, kariéra, financie. Počas aktuálnych dní konajte čestne. Lži by sa otočili proti vášmu ja. Zdravotný stav, bolesti chrbtice môžu poukazovať na nesprávny matrac. Blíženci, láska a vzťahy. Aktuálne dni majú rodinný charakter. Pokúste sa maximum času tráviť vo familiárnom prostredí. Pozvanie do milej spoločnosti neodignorujte. Práca, kariéra, financie. Ak vás súčasná robota nudí a do nosa vám frnkne zaujímavá ponuka, okamžite po nej chňapnite. Zdravotný stav, starajte sa o pokožku. Raci, láska a vzťahy. Citovým problémom ostatných dní odzvoní, a to vďaka kvalitnej komunikácii. S polovičkou hovorte o všetkom, čo vás teší i znepokojuje. Práca, kariéra, financie. Duchovná ríša vystriha pred prepracovaním. Vedzte, že na plecia si slobodno nakladať len toľko bremien, koľko unesiete. Zdravotný stav, okrem únavy ustriehnite črevný systém. Levy, láska a vzťahy. Aktuálny týždeň má spoločenský charakter. Snažte sa maximum času tráviť s príjemnými osobami. Vymieňajte si pozitívne energie. Práca, kariéra, financie. Pozor na materiálnu nereciprocitu. Je žiaduce nielen dávať a obetovať sa, ale aj brať. Nebojte sa vypýtať si za odvedené činnosti viac peňazí. Zdravotný stav. Objavia sa bolesti hlavy. Panny, láska a vzťahy. Pred tzv. Merkurovskými bytostiami sa vynie prajný citový týždeň. O romantické chvíle po boku milujúcej polovičky bude kvalitne postarané. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni majú tzv. Zlomový charakter. Pustite sa do ľubovoľných materiálnych zmien. Zdravotný stav neprechladnite. Váhy, láska a vzťahy. Počas aktuálnych dní ustriehnite flirty, ktoré by partnerstvo alebo manželstvo narušili. Menej snívajte o tom, čo nemáte, a viac ďakujte za to, čím vás už univerzum na ľúbostnej báze obdarovalo. Práca, kariéra, financie. V zamestnaní si na vás brúsi zuby sok. Oplatí sa mať oči na stopkách. Zdravotný stav. Ochromia vás bolesti krížovej chrbtice. Škorpióni, láska a vzťahy. Pred deťmi Pluta sa otvára týždeň darov. Buď niečo pekné dostanete od milujúcej osoby vy sám alebo sama, alebo práve naopak obdarujete vy ju. Práca, kariéra, financie. Mimoriadne prajný týždeň prežijú tie vodné bytosti, ktoré sú sami sebe pánmi. Zdravotný stav. Telo vykazuje absenciu horčíka. Strelci, láska a vzťahy. Vaša polovička má pocit, že vzťah, v ktorom jestvujete, je až príliš nudný. Vlejte doň novátorské energie. Oživte spoločné koničky. Práca, kariéra, financie. Projekty alebo aktivity, do ktorých vrážate energiu, idú jedna radosť. Aktuálne dni žičia výhram. Zdravotný stav. Pozor na drobné úrazy končatín. Kozorožci, láska a vzťahy. Vo vašom ja je až príliš veľa škodlivého ohňa. Vyviera z vás pomyselná láva v podobe hnevlivosti a jedovatosti. Pozor na spory. Práca, kariéra, financie. V týchto dňoch sa stránte intrigánov. Mohli by vám poriadne zavariť. Zdravotný stav. Starajte sa o svoje zuby. Vodnári, láska a vzťahy. Zvážte, či ste citovo šťastným človekom. Ak nie, uskutočnite nápravu. Práca, kariéra, financie. V ostatnom období ste si na plecia naložili extrémnu masu povinností. A teraz to prináša nemilú výslednicu v podobe extrémnej únavy. Zdravotný stav. Tonizujte nervy. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Vaša polovička alebo blízka osoba má zajačie úmysly. Skrátka, ťahajú to inám. Dôvod: dlhodobo nefunkčná komunikácia. Zasiahnite, kým je čas. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni žičia kutiu nových materiálnych plánov, aj odvážnejšieho charakteru. Zdravotný stav. Štrajkovať môže žlčník alebo pečeň.
Ochrana, šťastie, životná sila a verva. To sú kľúčové atribúty, ktoré vo Feng Shui symbolizuje slon. Aj vy môžete mať toho svojho. Rezervujte si ešte dnes unikátnu jagavú dekoráciu. Osožiť môže tak v domácnosti, ako aj v kancelárskych priestoroch. Pri kúpe sloních dekorácií je dôležité, či má zviera zdvihnutý alebo spustený chobot. Odporúčajú sa najmä sošky so stojacím chobotom. Ide o tzv. Sprchu šťastia. V mnohých kútoch Ázie sa sochy slonov nachádzajú pred budovami aj inštitucionálnymi. Dôvodom je nielen prítok šťastia, ale aj láskavej a dobrotivej energie. V niektorých kultúrach sa symbol slona spája s múdrosťou a umením. Dekoráciu objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.